Kechnec je malá obec na slovensko-maďarských hraniciach. Malá počtom obyvateľov, ale veľká svojimi aktivitami. Uznanie dosiahla vďaka mnohým progresívnym projektom v oblasti podnikania, zdravotníctva, športu, sociálnej sféry aj turizmu. Za posledných 20 rokov sa výrazne zmenila kvalita života jej obyvateľov. V Kechneci vytvorili víziu, ktorá je postavená na komplexnom rozvoji samosprávy. Priemyselná zóna Kechnec o rozlohe 332 hektárov patrí k najlepšie pripraveným priemyselným zónam na Slovensku. Spoločnosti zo strojárskeho, automobilového, elektrotechnického, potravinárskeho, ale tiež logistického priemyslu tu v súčasnosti zamestnávajú približne 3500 pracovníkov. V horizonte 5 rokov obec plánuje otvoriť high-tech park, ktorý by svojím zameraním podporoval aj etablované výrobné závody. Významným impulzom pre Kechnec bol príchod prvého zahraničného investora. Vtedy si začali intenzívnejšie uvedomovať potrebu vzdelávania v cudzích jazykoch. Materskú školu, ktorá sa nachádza na území obce, zmodernizovali tak, aby už najmladšia generácia mala podmienky porovnateľné s inými vyspelými krajinami. Projekt Európskej integrovanej školy rozvinie cezhraničné vzdelávanie vo viacerých jazykoch, prípravu odborníkov pre spoločnosti v priemyselnej zóne Kechnec a high-tech parku. Učebné osnovy na všetkých úrovniach budú vytvárané podľa najúspešnejších modelov na európskej úrovni, a to od materskej a základnej cez strednú odbornú školu, gymnázium až po univerzitný bakalársky typ štúdia. Na výuku bude nadväzovať aj vedecko-výskumné pracovisko. Zdravotnú starostlivosť na regionálnej úrovni výrazne zvýšil sociálno-zdravotný komplex, otvorený v apríli 2004. V poliklinike, ktorá je jeho prvou etapou, majú svoje ambulancie špecialisti aj všeobecní lekári. V súčasnosti pripravujú jednotku intenzívnej starostlivosti a diagnostické centrum vrátane laboratórií. Druhá časť komplexu bude pozostávať z operačnej sály a lôžkovej časti s kapacitou 126 lôžok. V rámci katastra obce súkromná spoločnosť na vlastné náklady zrealizovala geotermálny vrt, ktorý v hĺbke 1114 metrov potvrdil prítomnosť liečivej minerálnej vody s teplotou 57 stupňov Celzia. Tento vodný zdroj Kechnec plánuje využiť na športovo-rekreačné účely a vykurovanie. Pripravený je projekt akvaparku s dennou kapacitou 3000 návštevníkov, ktorý ponúkne bazény s termálnou vodou, tobogány, klzačky, umelé vlny, rybník a ďalšie atrakcie. V komplexe je plánovaná reštaurácia, hotel, amfiteáter a objekt pre vnútorné športy. K už existujúcemu futbalovému ihrisku pribudne aj atletické. V Kechneci sú otvorení novým myšlienkam a progresívnym nápadom. Okrem projektov v zdravotníctve, školstve, vedomostnej ekonomike a turizme majú pripravené investície aj v oblasti potravinárskeho priemyslu. Pri všetkých obecných projektoch podporujú spoluúčasť súkromného sektora. Uvítajú spoluprácu formou verejno-súkromného partnerstva, podielového partnerstva alebo nadobudnutia 100% vlastníckych vzťahov. Záujem majú aj o spoluprácu týkajúcu sa materiálneho či technologického vybavenia.